Stredná priemyselná škola elektrotechnická vznikla v roku 1952. Prijatých vtedy bolo 120 študentov a pedagogický zbor tvorilo 7 učiteľov. Dnes už na našej škole každý rok študuje okolo 580 študentov, ktorých vyučuje vyše 50 učiteľov a poskytuje študentom výber odborov, ako sú informačné a sieťové technológie, elektrotechnika či technické a informatické služby v elektrotechnike. Riaditeľom školy je od roku 1996 inžinier Slavomír Kožár a preto sme ho poprosili o úvodné slovo. Snaženie nás všetkých, to znamená všetkých zamestnancov tejto školy, nevynímajúc nepedagogických, je smerované vlastne k tomu, aby študenti, teda absolventi tejto školy boli úspešní v živote, aby sa na tom trhu práce jednoducho nestratili, aby jednoducho boli platnými pre svoje rodiny, ale aj pre túto spoločnosť. To znamená, že študentom tejto školy sa snažíme vytvoriť priestor vo všetkých rovinách vzdelávania. To znamená aj v tej školskej činnosti samozrejme, ale aj v tej mimoškolskej činnosti. Ja si myslím, že na túto školu sa hlásia, prichádzajú a sú úspešní mladí ľudia, ktorí myslím si, že v podstatnej väčšine vedia, že čo chcú dosiahnuť v tomto živote. A my sme tu vlastne na to, aby sme im pomohli vykreovať sa, aby sme im pomohli tie svoje ciele, s ktorými prichádzajú na túto školu, naplňať. Študenti našej školy sa pravidelne umiestňujú na popredných priečkách celoslovenských súťaží v elektronike, elektrotechnike, robotike a programovaní. Najnovší rebríček Inštitútu pre ekonomické a sociálne reformy našu školu označil za najkvalitnejšiu strednú odbornú školu na Slovensku. Naši študenti sú takisto často oceňovaní ministrom školstva a v roku 2011 sme sa stali hneď dvojnásobnými majstrami sveta v tureckom Istanbule na súťaži robotov RoboCup. Tak a teraz sa poďme pozrieť na to, čo našim študentom škola poskytuje. Študenti majú počas štúdia takisto možnosť získať certifikáty odbornej elektrotechnickej spôsobilosti, certifikát ECDL či certifikáty firmy Cisco a Cross. Centrum záujmového vzdelávania je študentom otvorené každý deň. Majú prístup k počítačom so softvérom, ktorý používajú na odborných predmetoch, možnosť tlačiť a skenovať, či vypožičiavať si odbornú literatúru či časopisy. Aktuálne informácie o dianí v škole sú silnou stránkou každého študenta. Zabezpečuje to naša web stránka, informačná tabuľa vo vestibule školy či mobilná aplikácia. Každý mesiac taktiež vydávame školský časopis Impuls, kde sú najvýraznejšie aktivity za uplynulý mesiac. Stravujeme sa v školskej jedálni. Výhodou je, že na obed máme na výber vždy z 2 jedál, ktoré si môžeme vybrať cez internet. Každý profesor má konzultačné hodiny, počas ktorých sa za ním každý študent môže zastaviť, ak chýbal alebo učivu dostatočne nechápe. Škola takisto poskytuje obrovský výber mimoškolských odborných i športových krúžkov. Na počítače v škole sa študenti prihlasujú prostredníctvom svojho konta. Získavajú tak prístup k osobnému priestoru na servery školy a k školskému e-mailu. Všetky učebné materiály majú takisto dostupné online, kde ich profesori pravidelne aktualizujú. V našej škole sa nachádza aj odborný školský psychológ, ktorý pomáha žiakom riešiť ich problémy v škole a rodine. Čaute, moje meno je Marko. 4. rok som študentom na Strednej priemyselnej škole elektrotechnickej v Prešove, kde študujem odbor informačné sieťové technológie. Je to nový odbor, ktorý vznikol kvázi pred 5 rokmi. Učíme sa tu samé zaujímavé veci, napríklad programovanie, sieťové technológie, operačné systémy, serverové technológie. Na škole, čo ma najviac baví, je možnosti, ktoré ponúka. Chalani sa tu dokážu implementovať hneď po strednej škole do reálneho sveta. Vedia študovať kam chcú, kde chcú, čo je asi vec, čo ma najviac na tejto škole zaujala. 4. rok som tu, som veľmi spokojný, čo sa týka školy, profesorov, štúdia a to je asi tak všetko. Študijný odbor informačné a sieťové technológie vznikol na podnet subjektov, ktoré podnikajú na Slovensku v oblasti informačných technológií IT. Štvrták na SPR, na Plzenskej. Študujem odbor elektrotechnika, konkrétne je to špecializácia na priemyselnú informatiku. A viedlo ma na túto školu asi to, že o tejto škole bolo veľmi dobre známe, že má nejakú tú úroveň vysokú. A úprimne povedané, necítil som sa na nejaké také bežné ako hotelové alebo neviem, nejaká obchodná. Chcel som mať to troška ťažšie, ale zároveň aby aj niečo som sa naučil. Tak to boli asi také prvé veci, ktoré ma sem viedli. Potom, ako náhle som prišiel sem, tak som vedel, že
som sa dozvedel, že škola má nejakú tú úroveň. A bolo to vidno aj v tom, že už som musel čo to sa aj do školy nejako pripravovať, robiť nejaké tie referáty, projekty. A prvý ročník bol relatívne v pohode. Tam som oproti základnej bol iba v tom, že musel som si nejakú tú fyziku a elektrotechniku, také základy dobrať. A v druhom to už začalo byť také troška ťažšie. Prišla elektronika, prišli prvé peťky a prišli podobné zážitky. Prišli noví učiteľia a tretí ročník prišli najobľúbenejšie a najznámejší predmet na škole, elektrotechnické merania. A s tým prišli také prvé stresy, prvé prebdené noci. A napokon to ma naučil, presne tieto noci a momenty ma naučili byť taký vytrvalý, že už mám nejaký ten silný charakter, že viem čo to zvládnu, aj keď Boh vie, aký je stres na mňa kladený alebo čo, ja to nejak dokážem to vydržať. To si myslím, že bolo asi také najmocnejšie, čo mi momentálne dala škola. A myslím si, že táto škola si zaslúži byť top jednička na Slovensku, čo sa týka odborných škôl. Odbor elektrotechnika je orientovaný na získanie základných poznatkov z oblasti elektrotechniky, elektroniky, výpočtovej techniky, strojníctva a praktických cvičení v dielniach. Študenti odboru elektrotechnika si po druhom ročníku môžu vybrať zameranie, a to na oblasť elektroenergetiky, priemyselnej informatiky, počítačových systémov alebo telekomunikačnej techniky. Som žiačkou tejto školy a chodím na odbor TIS, to znamená technické informatické služby v elektrotechnike. A študuje to vlastne odbor o ekonomike a účtovníctve, kde sa učíme, ako reálne sa zaoberať s peniazmi. Študijný odbor technické a informatické služby je zameraný na zvládnutie učiva ekonomiky, účtovníctva, manažérstva, strojopisu, práce s PC, základnej konverzácie v 2 cudzích jazykoch. Niečo, možno aj skrátke, o učení sa jazykov na našej škole, o vyučovaní jazykov na našej škole. Žiaci majú možnosť študovať u nás 3 jazyky, anglický jazyk ako prvý jazyk, alebo nemecký jazyk si vyberajú. A ako druhý jazyk si tiež vyberajú ešte plus ruštinu. Takže anglický, nemecký a ruský jazyk učíme na našej škole. Učí sa v jazykových učebniach. Máme veľmi dobre vybavené jazykové učebne. Volám sa Emilia Čulková, som vedúcou metodického útvaru cudzích jazykov na SPŠ Prešov. Čau, ja som Oskar a toto je SPŽ. A čo na našu školu hovoria aj študenti? Ahoj, ja som Timea, som prváčka na tejto škole. Táto škola sa mi zatiaľ páči, aj keď je to dosť ťažké, ale snad to zvládnem. Takže som prvákom na tejto škole. Chcel som si vybrať túto školu preto, lebo je to práve že najlepšia škola a splňa práve že moje očakávania, musím sa tu učiť a určite je to iné ako základná škola. Tak hlavne ma to motivuje ďalej a aby som napredoval v svojom živote, aby som nemusel byť stále na tom istom. Ahojte všetky dievčatá, ktoré sa chystáte na túto školu. Je to veľmi príjemné, môžete sa tešiť na veľa chlapcov a budete obletované samozrejme. Čaute, volám sa Martin Snopek a na tejto škole sa mi páči. Študujem technické a informatické služby a strašne ma baví ekonomika a chcem v nej pokračovať. Keďže sme na technickej škole, tak neosmysliteľne ku výuke patrí aj prax. Prax je riešená v 2. a v 3. ročníku. V rámci Európskej únie máme veľmi veľkú šancu posielať našich žiakov na odbornú prax do zahraničia. Je k tomu potrebné spraviť projekt, ktorý bude zaujímavý pre Európsku úniu, ktorý bude dobre spracovaný. Myslím si, že takáto skúsenosť pre žiakov je veľmi dôležitá a tí žiaci prišli domov po 4 týždňov ako keby vymenení, ako keby iní ľudia, ktorí mali iný pohľad na vec, iný pohľad na svet a mali už nejakú predstavu o reálnom živote v nejakej firme. SPŽ internát, Marek Bujňák. Takže momentálne sa nachádzame na internáte Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej na izbe B33, ktorá je úžasná, najlepšia izba, hej. Tak z vedľajšej izby, čiže oni sú druhá najlepšia. Tak na internáte máme 35 izieb, momentálne máme ubytovaných 116 žiakov. Izby sú rozdelené podľa ročníkov. Čo sa týka voľného času, tak takisto internát poskytuje aj možnosť navštíviť telocvične. Tak v podstate vo svojom voľnom čase môžu takisto navštevovať spoločenskú miestnosť
alebo táto miestnosť je tiež určená na skupinové zhromaždenia. Internát tiež disponuje aj dielňou, ktorú môžu žiaci využívať vo svojom voľnom čase. Večer zase využívajú čas na prípravu na štúdium. My sa veľmi tešíme, keď prídeme na izbu a na izbe nájdeme 6-7 žiakov, ktorí sa spolu učia. Niektorí využívajú študovňu, tam v podstate máme vytvorené miesto pre žiakov, kde sú vlastne odstránené tie faktory rušiace. Som prvák na strednej priemyselnej škole elektrotechnickej v Prešove, žijem na tu našom školskom internáte. Zdá sa mi to tu celkom dobre, pretože je tu dobrá atmosféra, dobrí ľudia, dobrí spolubývajúci, dobré vychovateľky. V škole je to tiež celkom dobre a myslím si, že nemáme sa na čo sťažovať. Učitelia sú príjemní, niektorí ani veľmi nie, ale tí, čo nie sú príjemní, tak tí aj naučia niečo. Školsko číslo 1. Tak veľmi ma potešilo, že naša izba bola ocenená ako najlepšia izba za správanie a za poriadok a ako odmenu sme získali lístky do kina. Ale čo na našu školu hovoria jej absolventi? Dobre, čiže čaute, ja som Paťo. A som absolventom tejto školy a končil som zhruba pred rokom a pol. No a možno čo by som vám ja chcel povedať o tejto škole je asi to, že som strašne rád, že som si ju vybral a beriem to ako jedno zo svojich najlepších rozhodnutí. A možno taká najdôležitejšia vec, ktorú vám dokáže dať táto škola, je to, že spája teóriu s praxou a naozaj je to perfektná možnosť pre absolventov sa realizovať a nadobudnúť skúsenosti, ktoré pre trh budú reálne potrebovať. A naozaj aj učitelia, ktorí učia na tejto škole, dokážu vyvolať vo študentoch hlad po informáciách, čo je nesmierne cenné a tým pádom mladí si dokážu naštartovať už počas strednej školy naozaj veľmi sľubnú kariéru, dokážu nadobudnúť neskutočné vedomosti, ktoré si firmy cenia a to pritom ešte ani neišli na vysokú školu. No a takisto tým mladým ľuďom, ktorí budú mať na sebe pracovať a študentom, a táto škola dá nesmiernu možnosť sa realizovať prostredníctvom súťaží, a kde budú môcť nielen spoznať Slovensku, ale dokonca svet, ako sa to podarilo mne a mojim spolužiakom. Čiže preto jediná vec, ktorú môžem spraviť, je vám túto školu jednoznačne odporučiť, pretože ja by som si ju znova vybral, ak by som si mal teraz vyberať miesto, kam budem chodiť najbližšie 4 roky. Čiže asi tak odo mňa a prajem vám veľa šťastia. Ahoj, moje meno je Janka, som absolventkou strednej priemyselnej školy elektrotechnickej v Prešove, konkrétne odboru technické a informatické služby v elektrotechnike. Strednú školu som ukončila v roku 2009 a aktuálne ešte stále študujem na Ekonomickej univerzite v Bratislave, konkrétne ekonomiku a manažment podniku. Čo mi odbor technické a informatické služby v elektrotechnike dal? Dal mi značnú výhodu. Dal mi výhodu oproti mojim spolužiakom, a to najmä v prvých rokoch štúdia, kedy sme museli absolvovať skúšky z ekonomiky, zo základov účtovníctva, z informatiky a z matematiky. Vlastne to boli také tie najväčšie záberhely, na ktorých ľudia leteli von zo školy. Takže moji spolužiaci boli prevažne z gymnázií a obchodných akadémií a tí gymnázisti mali problém práve s tými ekonomickými predmetmi a absolventi obchodných akadémií so spomínanou matematikou. Tým, že náš odbor technické a informatické služby bol takým hybridným, tak mohla som čerpať na vysokej škole v prvých rokoch štúdia z vedomostí získaných v tomto odbore na strednej škole a tým pádom som mala trošku uľahčenú cestu. Mohla som sa venovať práci, začala som pracovať. Poznatky zo strednej školy som využívala aj v praxi, či už administratívu, korešpondenciu, informatiku alebo tie základy ekonomiky. Takže trošku som zabrala aj do tej praxe a oproti spolužiakom som mala takúto výhodu. Vlastne teraz aktuálne pracujem ako obchodný reprezentant v jednej spoločnosti a to, kde som teraz vlastne za to vďačím aj práve tomu odboru technickej a informatickej služby. Takže vyslovene jedno veľké ďakujem. Ahoj, ja som Slavo. Teraz som si spravil dovolenku na priemyslovke, ale väčšinu mojho času ma nájdete v Prahe, kde študujem na Českom vysokom učení technickom
otvorenú informatiku. To je vlastne študijný program zameraný na umelú inteligenciu. A práve ja by som mal byť jeden z tých dôkazov, že priemyslovka vás dokáže pripraviť na tie najkvalitnejšie vysoké školy, aké sa v Európe nachádzajú. Na otázku, že čo mi dala priemyslovka, odpovedám, že hlavne 4 krásne roky a veľmi silné základy v matematike, v odborných predmetoch, v elektronike, veľmi silné základy ďalej v počítačových systémoch a v IT. Keďže som študoval na priemyslovke počítačové systémy, teda odbor elektrotechnika, v čom vlastne aj pokračujem a dá sa povedať, že odbornými predmetmi prechádzam viac menej ako nôž maslom vďaka tomu, aké silné základy mám v tejto škole. Dobrý deň prajem, moje meno je Ploskoň Štefan, som majiteľ a zakladateľ firmy Ploskoň AT. Firma vyrába senzory, toľko o firme a teraz by som sa vyjadril k škole. Môj názor na elektrotechnickú priemyslovku je jedna z mála škôl, ja by som to skôr nazval ako ostrov slobody, kde ešte končia odborníci. Na elektrotechnickej priemyslovke v Prešove, pokiaľ viem, končia zdatní absolventi, sú to absolventi, ktorí sa vyznajú v elektrotechnike, nehovoriac to, že elektrotechnika alebo elektronika je veľmi dynamický odbor, rozvíjajúci sa a aj napriek tomu škola a jej absolventi to zvládajú. Toľko asi o tej škole z pohľadu mňa, čo by zamestnávateľa, pretože ja zamestnávam absolventov tejto školy, poznám ich veľmi dobre, spolupracujem so školou, aj kvôli tomu, že vidím v tom nejaký význam, vidím, že tá spolupráca má nejaký efekt. T-System Slovakia je jedna z najväčších firiem v tomto regióne na východe Slovenska. Sme jedným z najväčších zamestnávateľov v oblasti IT. Naše portfólio pozostáva z tém ako siete, serverové systémy, aplikačné systémy, SAP-ové systémy, kde v princípe potrebujeme len pri zachovaní aktuálneho stavu a fluktuácie nejakých 300 ľudí ročne. Takže je pre nás veľmi zaujímavé pracovať s inštitúciami, školami, ktoré nejakých takúto zručnosť, vedomosť, znalosť vytvárajú a poskytujú. SPŠ Prešov je zaujímavé ešte tým, že je to jedna z popredných škôl v tejto oblasti. Pilotný program IST štúdia je niečo, čo ide presne v súlade s tým našimi predstavami, potrebami. Takže celkom určite vidíme v tom potenciálnu zamestnateľnosť absolventov tejto školy. A taktiež vidíme tu príležitosť možno na otestovanie nejakých nových učebných prístupov, nových tém, prinesenie nových možno technológií do výuky na úrovni stredoškolskej. A predsa ten absolvent bol mnoho bližšie praxi ako k tej teórii. V rámci nášho kľúčku aplikovaná ekonomia sme vytvorili študentskú spoločnosť. Náš názov je IDO12. Študentská spoločnosť je najlepšia. IDO12 je najlepšia študentská spoločnosť. Ja týmto chcem pozdraviť Martušku. Ahoj Marti. Tomu česaný dobre, plešinu mi nevidno veľmi. Druhú bradu mi nevidno. Masker nič akože nebude. Dobre, takže ja som Natália a chodím na túto školu už od roku 2011, 9, 10. No te chodíme ako stáničkou na korčule, najmladšia výchožka, hej. Páči sa ti? Tak kočka je, no. Marek, odchádzame zo školy celý šťastný. Takže čaute, ja som Marek a možno by som chcel čosi povedať o športoch na tejto škole, kde žiaci veľmi radi športujú a hlavne majú radi basketbal, volejbal a futbal. Tak skúsime si ukázať, ako nám to ide dneska. Ja neviem, či sa trafím, ale vyskúšame. Ďakujem.